To ako sa to mohlo stať? Ale ja za to nemôžem. Tako, jak som vošiel do záchodu, ma tam zamkli a zobrali ju. Museli ma sledovať. Ale kto a ako mohli vedieť, čo je dnu? Komu si to povedal? To zhabanie som povedal. Len máme, bratovi, Čurďovi a... Kto je Čurďo? Čurďo je môj sused, ale to nič, on je hluchý. No dobre, a teraz si spomeň na tých, čo počujú. Poštarovi možno za čo som povedal tak medzi rečou. Poštarovi? Ale ty to... zdurničíš to? No, on je môj kamarát zo základnej. Aj potom možno ešte... Keď som si išiel nakúpiť, tá dačo mi vyletelo. Ty si bol nakupovať u Ženiu? Povedal si mu niečo? Nie, Ženia tam nebol. Tam len jeho syn bol aj ten jeden povaľať z baru. Abo dvaja boli. No vieš, to tá partia. A to... Počkaj. Takže Mikita, Sergej, Krišo? No hej, ale tá oni to nemohli byť, lebo vtedy boli hasiť požiar. Choma. A kto iný by to mohol byť? Veď nie poštár, alebo hluchý sused.